Výtvarný salón otvorila predsedníčka Združenia na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím Anna Jankivová. Po úvodných slovách nasledoval pestrý kultúrny program členov Združenia so sídlom vo Vranove nad Topľou. Združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím je združenie, ktoré sa venuje 165 členom Vranovského regiónu. Robíme rôzne akcie, hlavne pre deti, mládež a dospelých s postihnutím, ale určite radi zapájame celú zdravú populáciu. V našom meste je veľa organizácií, ktoré sa maximálne usilujú vychádzať ľuďom ústrety. V tomto prípade je to organizácia, ktorá chce pomáhať občanom mentálne postihnutým. Práce prezentujúce výtvarné hodnoty a vlastné videnie sveta na tému Malé a veľké veci v živote do súťaže zaslalo 37 kolektívov a jednotlivcov. Do celoslovenskej súťažnej prehliadky sa mohli zapojiť špeciálne základné školy, domovy sociálnych služieb a občianske združenia z celej krajiny. V rámci zaujímavej činnosti sa im snažíme čo najviac poskytovať. Majú arteterapiu, v rámci ktorej vlastne posielame aj výkresy na výtvarný salón. Majú spevácky krúžok, chodia do centra voľného času, takže voľné chvíle majú dostatočne vyplnené. Päťčlenná odborná porota hodnotila práce v kategóriách maľba, kombinovaná technika, fotografia, koláž, počítačová grafika, užitkové umenie, grafika, kresba a keramika. Do súťaže bolo prihlásených 350 prác, z toho 52 získalo ocenenie. Každého pohľad na tento svet, každého maľba je špecifická. Všetky diela, by som povedal, že sú kvalitou dobré. Z Vranova nad Topľou pre televíziu Zemplín, Silvia Nusová.